Máj sa v našej škole vyznačuje najmä rozlúčkou so štvrtákmi, týždňom plným učenia a určite aj ústnou maturitou, ktorá je završením celého štúdia. Posledný deň pred akademickým týždňom sa štvrtáci rozlúčili so spolužiakmi, ale aj s celou školou. Veľa úspechov pri maturite im spoločne poprialo celé vedenie školy. Pred 4 respektíve 8 rokmi ste k nám prichádzali so zmiešanými pocitmi. Trochu rozochvený, nervózny, s trémou či bez trémy, zvedavý, plný očakávania. Dnes tu pred nami sedíte a svojou mladosťou naplnení, plný sily, odhodlania, túžby, zaujať svoje miesto v živote. Veru, stojíte pred dôležitou skúškou dospelosti, keď sa nemôžete vyhovoriť na náhlu rodinnú udalosť. Poprípade tretie v poradí očkovanie proti osýpkam, či v záchrannej akcii siahnuť na milodar tejto školy slávny kupón. Maturitný ročník bol o seminároch, pečatení triednej knihy, stužkách, prefotených poznámkach a v nasledujúcich dňoch bude pravdepodobne aj o zvláštnom pocite v žalúdku. Zároveň zhodnotilo ich pôsobenie a odmenilo najúspešnejších študentov. Bolo vidno, že viacerých profesorov aj študentov posledná rozlúčka dojala. Ako budete spomínať na naše gymnázium? Tak určite toto gymnázium mi dalo veľa. Naučilo ma to veľa do života a sú to príjemné spomienky. Takisto jedna z najlepších chvíľ a aj kolektív, celkovo profesori, proste boli tam priateľskí a určite to budeme veľmi dobro spomínať, bude nám to chýbať. Je niečo, čoho sa najviac obávate v najbližšom období? Tak určite, či ma zoberú na školu a potom vlastne moja budúcnosť, čo sa týka fotenia, tak primáčky na vysokú, nič iné. Chceli by ste niečo odkázať vašej triednej profesorke? Určite, pani profesorka, veľmi pekne ďakujeme za tieto roky. Bolo to neskutočne úžasné a prežili sme si aj veľa zabavy a veľmi budem na to naozaj krásne spomínať. Takisto veľmi vám pekne ďakujeme a máme vás veľmi radi. Ako budete spomínať na tohtoročných štvrtákov? No čo mi už iné ostáva, len v dobrom, aby ma potom neohovárali. Ale pokiaľ sa tam mám trošku retrospektívne vrátiť za tie 4 roky, prvý rok lyžiarsky, až teraz v tomto roku štvrtom som si zobral oktávu po pani profesorke Mikitovej, tak na nich spomínam trošku, sú takí špecifickí, boli dobrí. No a ostáva mi len popriať, končia jednu etapu života, jednu cestu. A v živote je veľa cest, každý po nejakej kráčame. Ja verím, že oni budú vykročiť iba na tú správnu cestu, a tú cestu ozajstného života. Ako budeš spomínať na naše gymnázium? Tak na naše gymnázium budem spomínať v tom najlepšom. Zažili sme tu veľa pekných zážitkov, naučili sme sa tu veľmi veľa a myslím, že to je všetko. Je niečo, čo sa najviac obávaš v nasledujúcom období? Áno, toho učenia a najmä matur. Najviac sa obávam maturity z biológie, tak snáď to zvládnem. Je niečo, čo by si chcela odkázať vašej triednej profesorke? Áno, chcela by som jej odkázať, že jej ďakujem v mene celej našej triedy za tú trpezlivosť, za všetky tie ospravedlnienky a som rada, že bola naša triedna práve ona. Pani profesorka, ako budete spomínať na tohtoročných štvrtákov? No, samozrejme len v dobrom, hlavne na svoju triedu, keďže som ich tak trošku opustila pred maturitami, ale verím, že im to vyjde a budem všetkým držať prsty. Samozrejme nie len svojej triede, ale aj všetkým ostatným a budem spomínať veľmi, veľmi, veľmi v dobrom. Chceli by ste im niečo aj odkázať? Aby nezabudli na školu, aj na učiteľov a že dúfam, že keď sa stretneme po niekoľkých rokoch, takže si spomenú, že pozdravia a že sa porozprávame občas. Chlapci, ako budete spomínať na gymnázium? No gymnázium to bolo podľa mňa krásne prežité 4 roky. Spočiatku som si myslel, že to bude ako dosť otrávne náročné, ale ako tak pomaličko púšťam tú školu, tak mi to začína chýbať a dosť. Ja budem spomínať v dobrom aj zlom. Neznášal som ranné vstávanie, ale spolužiakov som si obľúbil počas tých 4 rokov. Čoho sa v najbližšom období najviac obávate? Maturitnej skúšky. Ústnej. Hlavne z biológie, je tam to dosť veľa. Neodporúčam biológiu, fakt. Ja náuky o spoločnosti a že či ma príjmu na výšku. No, dúfam. Ústna maturita prebiehala v dňoch od 17. do 21. mája. Pre tých, čo o priebehu ústnej maturity veľa nevedia, spomenieme, že každá maturitná komisia pozostáva z 3 členov: skúšajúceho,
prísediaceho a predsedu komisie z inej školy. Každý maturant má pri skúške vymedzených 20 minút na prípravu a po nej 20 minút odpovedá. Radi by sme aj my popriali všetkým štvrtákom veľa úspechov v nasledujúcom štúdiu.